No a nejaké 2-3 mesiace na to sa mi priplietol do cesty tento človek. Asi ho poznáte väčšina z vás. Takisto sa mi chvíľu na to priplietol druhý človek. Obidvaja majú niečo spoločné. Obidvaja napísali knihu. Takže ten pravý človek napísal knihu o programovaní a ten ľavý človek napísal Milovaného Detvana. No samozrejme, že koľkí z vás si s chuťou prečítali Detvana? Dobre, jedna ruka. V tej dobe som bol na tom úplne rovnako ako väčšina z vás, to znamená povinné čítanie bola úplná katastrofa. No a samozrejme, študenti sú preslavení s tým, že sú leniví a to radšej volám pohodlnosť. No a v tej dobe mne sa nechcel ten čitateľský denník robiť. To znamená, ja som si ho stiahol z internetu, ale trvalo mi to asi 2 hodiny. Takže toto bolo moje mesačné vreckové v tej dobe. A tri tieto bankovky ja som musel dať za tú knihu, ktorá bola na pravej strane, čiže nie za Detvana, ale za tú jednu z prvých kníh o programovaní v PHP. A bola to moja najlepšia investícia v živote. Dodnes si pamätám, ako som stál v jednom martinskom knihkupectve, čo do okolností bol Martinus, a listoval som si tam asi pol hodinu tú knihu. Prečítal som už prvú kapitolu a je jasné, že ako keď máte 15 rokov, som mal vtedy tak 600 korún, to je proste my life, rozhodujete o tom a nepriznáte sa doma, že ste niečo také minuli.